Vyzvali sme vládne jednotky, aby sa pridali k ofenzíve. A ľud, aby povstal. Niečo sa chystá. Čaká ťa sláva. Podporúčam obnoviť vojenskú pomoc. Mocným na pravde nezáleží. Nechcem vidieť ďalší Vietnam. Urobil som to preto, že som veril v Ameriku. Film Olivera Stouna Salvador. V piatok o 22:20 na jednotke.